V časopise D-Test sme sa rozhodli otestovať kvalitu výberových šuniek najvyššej akosti, pre ktoré sú náhrady mäsa zakázané. Do testu boli okrem šuniek najvyššej akosti zaradené aj výberové šunky, pretože niesli označenie šunky pre deti. Tým vyvolávajú dojem, že spĺňajú náročnejšie požiadavky ako na hygienu, tak aj na stráviteľnosť a cudzorodé látky. Laboratórne skúšky však ukázali, že tzv. Detské šunky nie sú o nič diétnejšie ako tie ostatné. Na celkové hodnotenie kvality testovaných šuniek mali vplyv aj ďalšie laboratórne a senzorické testy. Žiadúce látky 25%, senzorické hodnotenie 40%, nežiadúce látky 20%, mikrobiologické hodnotenie 5% a dodržanie deklarovaného množstva mäsa 10%. Bez ohľadu na akostné zaradenie platí, že bravčová šunka musí byť vyrobená jedine z bravčového stehna. Ak je použité mäso z inej časti svine, výrobok sa už nesmie označovať ako šunka, a to ani v zdrobnelom alebo odvodenom tvare. Pozoruhodné je, že požadované stehno nie vždy nájdeme v deklarovanom zložení. V 6 prípadoch sme na obale našli len bližšie nešpecifikované označenie bravčové mäso. A to zaváňa alibizmom. Chemickými analýzami sme najskôr hľadali náhrady mäsa, zakázaný škrob, sójovú múku alebo obilnú múku sme však nenašli. Dokázaná nebola ani prítomnosť strojovo oddeleného mäsa, tzv. Separátu, či už hydinového alebo iného. Pozitívnou správou je, že v žiadnej zo šuniek sme neobjavili umelé farbivá, ktoré sú pri dvoch najvyšších kategóriách úplne zakázané. Ak je šunka vyrobená správne, má prirodzene ružovú farbu aj bez použitia farbív. Skrátka nič, čo v šunkách nesmie byť, sme nenašli. Skúmali sme aj, či šunky obsahujú to, čo obsahovať majú, a to predovšetkým obsah čistej svalovej hmoty. Pre šunku najvyššej akosti je stanovené minimum 16%. Všetky testované šunky tento limit splnili. Treba však povedať, že v prípade 3 šuniek to bolo len tak, čiže až po započítaní neistoty merania. Na druhej strane iné 3 šunky mali čistej svalovej bielkoviny viac ako 17%, v jednom prípade dokonca viac ako 18%. Týmto svalovým rekordmanom bola dusená šunka z Lidlu Dulano. V senzorickej skúške tento výrobok však skončil až na predposlednom mieste. Hodnotitelia mu vyčítali netypickú chuť a vôňu a to, že bola šunka málo šťavnatá. Pre výberovú šunku, kam spadali 4 testované šunky, je záväzná norma 13% čistej svalovej bielkoviny. Toto množstvo všetky 4 šunky označené ako detské prekročili. Kto by deťom nedoprial to najlepšie? Z hľadiska potravinárskych predpisov však nepredstavujú žiadnu zvýhodnenú skupinu, na ktorú by boli kladené náročnejšie predpisy, či už hygienické alebo výživové. Ak nás teda výrobcovia upozorňujú, že ich šunka je určená pre deti od 3 rokov, dobre vedia, že ich to k ničomu nezaväzuje. Legislatíva totiž upravuje len potraviny pre deti do 3 rokov. Ak by sme podľa nej mali posudzovať nami testované detské šunky, nevyhovela by ani jedna z nich kvôli nadpriemernej slanosti. Posúďte sami, v 100 gramoch výrobku určeného pre deti do 3 rokov môže byť najviac 200 mg sodíka. V 100 gramoch testovanej šunky pre deti od 3 rokov bolo 1000 mg sodíka, teda 5 krát viac. Konkrétne išlo o šunku Bilbo z Kosteleckých Údenín. Skoro rovnaké množstvo laboratórium nameralo v detskej šunke Le & Co. Pripomeňme, že príjem soli v strave zdravého dospelého človeka by nemal presiahnuť 2400 mg denne. Toto množstvo do seba dostanete v prípade, ak zjete 250 g detskej šunky. Z hľadiska sodíka neboli detské šunky o nič diétnejšie ako všetky ostatné šunky. Aj keď zo vzorky 4 detských šuniek nemožno vyvodzovať všeobecné závery, treba povedať, že v porovnaní s ostatnými šunkami v teste mali menej bielkovín a často viacej soli. Aj v nich boli konzervačné látky a stabilizátory. Ich jedinou výživovou prednosťou bolo, že obsahovali menej tuku. Lahodná, primerane slaná a pri odhríznutí krehká. Tak znie senzorická požiadavka na šunku podľa potravinárskej vyhlášky. Z detských šuniek týmto nárokom nevyhovela žiadna. Podľa hodnotiteľov mali nakyslú, slanú chuť gumovitej konzistencie. Vyznačovali sa tiež slabou vôňou a málo výraznou chuťou.
Vyhláška tiež hovorí, že z nakrájanej šunky nesmie vytekať voda. Všetky detské šunky mali vlhký povrch a 2 z nich boli vodnaté. Lepšie z hľadiska senzorických požiadaviek dopadli šunky najvyššej akosti. Najlepšie obstála v tejto skúške turínska dusená šunka Zimbo Gourmet, ktorá jediná získala hodnotenie veľmi dobre. Plátky šunky sa pri krájaní nemajú ani rozpadávať, ani trhať. Tendenciu na trhanie mali 4 šunky. Naopak pri iných vadila gumovitosť, prílišná suchosť alebo malá šťavnatosť. Za chybu sa považuje aj nerovnomerné zafarbenie alebo krvavé škvrny. V mikrobiologickej skúške laboratórium zisťovalo, či šunka neobsahuje listériu. Je to nebezpečná baktéria, ktorá vyvoláva horúčku, bolesti svalov a hnačku. Našťastie v žiadnej z nich nebola zistená. Dá sa v predajni s potravinami alebo v mesiarstve len na základe vizuálneho vnemu, na základe pohľadu rozoznať, o akú šunku ide, ktorá je kvalitnejšia a ktorá je menej kvalitná? Dovolím si povedať, že bežný spotrebiteľ len podľa náhľadu do pultu nespozná, ktorá šunka je špeciálna, ktorá je štandardná alebo ktorá výberová. Podľa mňa je to veľmi ťažké posúdiť, nakoľko tu si zoberieme kvalitatívne nižšiu šunku, ktorá spadá do skupiny šunka výberová. Toto je šunka špeciálna a keď sa pozrieme na kamere, tak vidíme, že nie je to asi bežným okom rozpoznať. V tejto šunke sa nachádza väčšie množstvo vody, čiže menšie množstvo čistých svalových bielkovín, zatiaľ čo táto je kvalitnejšia, nakoľko obsahuje viac než 16% čistých svalových bielkovín. Čiže myslím si, že keď sa na to pozrieme, nevidíme ten rozdiel. Aké sú celkové výsledky testu? Víťazom testu šuniek najvyššej akosti sa stala Bila, vocílka, šunka, zvonaška. Známku dobre získala aj šunka Kaufland Classic, sedliacka šunka. O stupeň horšie so známkou priemerne skončili Kostelecké uzeniny, poctivá šunka od kosti, Lidl, Dulano dusená šunka a Albert, Excellent šunka najvyššej akosti. Na konci so známkou dostatočne skončila šunka Zimbo Gourmet Thuringen Kochschinken. V kategórii detských šuniek dosiahla známku priemerne šunka Le Entko, veselá šunka bravčová. O stupeň horšie so známkou dostatočne skončila šunka Bilbo údeniny, dusená bravčová šunka pre deti. Ak ste si nezapamätali výsledky testu alebo vás zaujímajú podrobné a kompletné výsledky, nájdete ich na internetovej stránke www.dtest.sk. Čas určený pre dnešnú reláciu sme vyčerpali. Zapnite si nás aj o týždeň. Ponúkneme vám výsledky spotrebiteľského testu kávovarov. Majte sa pekne a dovidenia.